Nastavenie polohy zásuvky na výsuvoch Boom Movento je taktiež jednoduché a naviac je úplne beznástrojové. Na vytiahnutej zásuvke vám ukážeme, aké nastavovacie prvky tento systém výsuvov má. Pre nastavenie vertikálnej polohy sa na prednej časti vodiacich koľajníc nachádzajú posuvné kliny s aretáciou, ktorými sa zvyšuje alebo znižuje výška prednej časti zásuvky. Ich posúvaním dovnútra korpusu alebo dovon sa nastaví správna výška zásuvky voči susedným. Nastavenie priebežne kontrolujte pri zatvorení zásuvky a ak treba, postup opakujte. Pre nastavenie horizontálnej polohy zásuvky sa na spodnej časti dna zásuvky nachádzajú dva nastavovacie valčeky, na každej strane jeden. Nimi sa posúva predná časť zásuvky vľavo alebo vpravo. Pootáčajte nimi v rovnakom smere súčasne na obidvoch stranách a nastavte správnu polohu zásuvky voči ostatným. Nastavenie priebežne kontrolujte pri zatvorení zásuvky a ak treba, postup opakujte. Keďže ide o skrytý výsuv, odpadá v tomto prípade aj akákoľvek demontáž ozdobných krytiek.